OK, študenti, v tomto videu si ukážeme prevod medzi sústavami číselnými a ukážeme si prevod medzi 16 a 2 sústavou. Ukážeme si najprv taký jeden spôsob, ktorý by sme mohli povedať, že je taký konvenčný, taký klasický. Ten bude spočívať v tom, že číslo zo 16-kovej najprv prevedieme do desiatkovej a potom z desiatkovej do dvojkovej. Takže zároveň precvičíme tie techniky prevodov z desiatkovej a do desiatkovej. A keď si to zopakneme, tak potom sa pozrieme na jednu takú rýchlu fintu a si ukážeme, na čom je založená a budeme vedieť prevádzať hneď zo 16-kovej do dvojkovej, respektíve naopak. Takže vymyslíme nejaký príklad. No, máme číslo 1B 0F v 16-kovej sústave. Áno, 16-kovej sústave. No tak tá myšlenka ísť do dvojkovej, poďme najprv cez desiatkovú sústavu. Áno, cez desiatkovú. To znamená prevod do desiatkovej sústavy. To sa čo ide stať? Čo sa tu ide stať? Tieto jednotlivé cifry v 16-kových je samozrejme 16. Áno, ten počet cífer v sústave je vždy rovný tomu základu. V 16-kovej máme od 0 po 9, tam ich je 10. A potom písmena A, B, C, D, F. Áno, A, B, C, D, F. No a ten prevod do 10-kovej sústavy vyzerá ako? Tá príslušná cifra 1 krát niečo plus B je písmeno, ktoré zodpovedá akému číslu v desiatkovej? Končí to 9. No a potom ide A, B, C, D, F. Takže Ačko zodpovedá desiatke, tak B zodpovedá 11. To znamená, namiesto B napíšeme 11 krát niečo plus 0 krát niečo, 0 krát niečo, no a na záver bude F krát niečo. Pozor, čo je F? 12, 13, 14, no to musí byť tá posledná prístupná cifra, to znamená 15 krát niečo. Áno. No a teraz otázka je, čo sa tu tam skrýva, na tých neznámych miestach. No na tých neznámych miestach sa skrývajú tie príslušné mocniny čoho? Tejto 16. Pozor, aby nedošlo k omylu, je lepšie to písať sprava doľava. Áno, vyhodnocovať. To znamená, že tu bude 0. mocnina, 1. mocnina, 2. mocnina, 3. mocnina. To znamená, že čo? Úplne vpravo, 15 bude násobiť koho? 16 na koho? Na 0. Áno. Posunieš sa doľavo, 0 bude násobiť koho? 16 na 1. Áno, mocnina. Mocnina ako počet činiteľov v súčine. 11 bude násobiť koho? 16 na 2. No a na záver jednotka vynásobí koho? 16 na 3. Áno? Takže toto je vlastne otázka dosadenia do toho vzorca, do toho strašného vzorca s tými indexami, základmi, mocninami, koeficientami a podobne. No a treba to vyhodnotiť. Tak 1 krát 16 na 3, treba zistiť, koľko je 16 na 3. Mohlo by to byť 4096 plus 11 krát 16 na 2, treba zistiť, že je 256 plus 0 krát čokoľvek je vždy 0, takže to tam aj teoreticky písať nemusíme. Z ilustračných dôvodov to tam napíšem, ale pokojne to môžete aj preskočiť. No a na záver pozor, 15 krát a čokoľvek na 0 je čo? Pozor, tuto býva častá chyba, toto je jednotka. Áno? Takže 15 krát 1, áno? To je takéto násobenie jednotku, áno, tichý spoločný. No a zistíme, áno, zistíme, no tak teraz je prípadne
priestor pre kalkulačku. Takže zistíme 11 krát 256 je 2816, áno, v kalkulačke mám. Tento súčin, prirátam plus 4096 a k tomu ešte pridáme 15, áno, 15. 6927 sa rovná. A môžem ten výsledok napísať vlastne už aj tu na hore. Áno, takže to je prevod do desiatkovej. Áno, takže medzikrok bol, že sme to prevedli do desiatkovej sústavy. Áno. No a pokračovať to bude ako teraz? Z desiatkovej do dvojkovej. Z desiatkovej do dvojkovej. Na to je tiež algoritmus, mechanizmus, ukážeme si. Tak teraz poďme to naše číslo 6927 previeť do dvojkovej sústavy. Áno. No a čo treba robiť? Takáto tabuľka. Vľavo hore dáme číslo, vpravo základ, do ktorého ideme prevádzať. A to, čo sa ide diať, je, že čísla, ktoré budú vľavo, tie celé časti, ktoré sú tam, budeme stále deliť dvojkou a do pravej časti zapíšeme tie zvýšky. Zvýšky po delení dvojkou. A keďže zvýšky pri delení dvojkou môže byť iba 0 a 1, iba 0 a 1, tak v tej pravej časti tej tabuľky bude vznikať ten samotný zápis toho čísla. Áno? Takže treba deliť číslo dvojkou. Našťastie deliť číslo 2 nie je až také zložité. Takže 3, 4, 12 deleno 2 je 6. A 7 deleno 2 je 3 a zvyšok 1, áno? Skúška, 2 krát 3463, 6800, 6926 a zvyšok 1, áno? No a teraz toto číslo treba deliť dvojkou. Takže 3 deleno 2, 1, jednotka, 14 deleno 2, 7, 6 deleno 2, 3, 3 deleno 2, 1 a zasa je zvyšok 1. Áno, no a takto postupujeme. 17 deleno 2. 8, 1 ostala, 13 deleno 2, 6, 1 ostala, 11 deleno 2, 11 deleno 2, 5, zvýšok 1. 865 deleno 2, 4, 3, 2, zvýšok 1. No, 4, 3, 2, zvyšok 1, 432, no tak to je 2, 12 deleno 2, 6, pozor, zvyšok 0. Áno, musí vám byť zvyšok 0, lebo toto číslo je párne, to znamená zvyšok 0. No, pokračuješ ďalej, 216 deleno 2, 1, 0 a 16 deleno 2, 8, zvyšok 0. 2, 4, 6, 108 deleno 2, no to môžeme našťastie už aj z hlavy dávať. 27, pozor, zvyšok 0 ešte stále, je zvyšok 0. 54 deleno 2 je 27, zvyšok 0. No, pokračujem tabuľko niekde ďalej, Takže 27, no, pokračujem. 27 deleno 2, 13, zvyšok 1, 13 deleno 2, 6, zvyšok 1, 6 deleno 2, 3, zvyšok 0, 3 deleno 2, 1, zvyšok 1, pozor, 1 deleno 2, 0, zvyšok 1. A teraz končí ten algoritmus
Pretože tu v tej ľavej časti sme prišli až na 0. Áno, až na 0. No a v okamihu, keď ste prišli na 0, tak tie číselka v tom pravom stĺpci sú tým zápisom toho čísla v dvojkovej sústave. Pozor, treba to zapísať v správnom poradí a to poradie je nasledovné. To, čím ste skončili, bude na začiatku a to, čím ste začínali, bude na konci. Áno, takže ten smer, ako to zapísať, je vlastne z dola nahor. Áno, takže pozor. Koľko tých riadkov? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Áno, 13. Takže 1, 0. Áno, táto 0. Táto 0. To sú tieto 3. Potom idú za sebou dve jednotky. Potom idú dve nuly. To sú takto. Teraz ide 0, 0, 0, 0 a 4 jednotky. Áno, treba to napísať v opačnom poradí. Aha, 13 ide, dobre. Takže toto je číslo 1B0F zo 16-kovej prevedené do dvojkovej. No a teraz, keď sme si ukázali taký ten konvenčný prístup, že môžeš ísť cez desiatkovú sústavu, ukážeme si tú rýchlu fintu. Ako? Hneď zo 16-kovej do dvojkovej bez nejakých veľkých rozmýšľaní. Ja som tu ten príklad nechal, aby sme to aj kvôli skúške správnosti videli, že to naozaj tak vyjde. Tak poďme najprv urobiť takéto pozorovanie. Všimneme si vzťah medzi tými základmi, medzi dvojkou a 16-kou. Aký tam je vzťah? Že 16 sa dá napísať ako 2 na ktorú? Štvrtú. Áno, 2 na štvrtú. A tá štvorka, ktorá tam je, ona je vlastne kľúčom v celej tej finte, ten trik. A spočíva v následovnom, že zoberieš to číslo v 16-kovej sústave a každá tá cifra, ktorá tam je, sa do tej dvojkovej sústavy prevedie ako štvorica. Štvorica. Áno, ako štvorica. Tak ukážme si ako. Takže F, áno, treba začať vždy sprava a ísť doľava, pretože to je vlastne od najmenšieho rádu po najväčší. Takže toto písmeno F sa rozpadne na 4 miesta. Áno. Táto 0 sa tiež rozpadne na 4 miesta. Toto B sa rozpadne na 4 miesta, aj táto jednotka sa rozpadne na 4 miesta. Áno, to znamená, že to číslo bude na najvýš 16 ciferné. Pravda je taká, že nevyčerpá sa úplne až táto posledná štvorica, ale v zásade tam môže výjsť až 16. Áno, keď máš štvorciferné číslo, tak 4x4, 16. Keby to číslo bolo trojciferné, tak v dvojkovej by to vyšlo na najvyš koľko? 3x4, 12 cifer. No a teraz ten prevod. F v 16-kovej a na chvíľu v hlave ty musíš prejsť cez tú desiatkovú. F v 16-kovej v desiatkovej koľko? 15. Áno, je v desiatkovej. No a tu do tej štvorici treba napísať číslo 15, zapísané v dvojkovej. A to je príjemné, pretože to sa dá urobiť aj z hlavy. Áno, to sa dá urobiť aj z hlavy. Treba pracovať s pomocnou tabuľkou.
Ja som tu naznačil začiatok tej tabuľky, ona vôbec nie je komplikovaná, tam stále akože narastá o jednotku. No tak treba sa len triviálne zamyslieť, že ako zostrujiť, namiešať číslo 15 v dvojkovej sústave. No tak v dvojkovej sústave číslo 15 vyzerá ako? Že tam je jednotka plus dvojka plus štvorka plus osmička. Áno? Skúška správnosti, to dvojkové zodpoveda čomu? 1 plus 2 plus 4 plus 8. Áno, 15. Je to vlastne najväčšie štvorciferné číslo, aké môže byť v dvojkovej sústave. No a takýmto spôsobom prejdeme cez všetky tie cifry. No, znovu nie je problém, lebo 0 vyzerá všade rovnako, všade sú nuly. Všade sú nuly. Písmeno B. V desiatkovej to je aké číslo? 11. Otázka, ako vyzerá číslo 11 v dvojkovej. To je 8 plus 2 plus 1. Áno, štvorka tam nie je. No a na záver jednotka. No a jednotka vyzerá ako jednotka. A pre ňou by boli tie prázdne nuly, ktoré tam písať nemusíme. No a keď pozrieme, 4 jednotky, 4 nuly, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1. A na záver je táto samotná jednotka. Áno, takže princíp je, že každá tá cifra v 16 sa rozpadne na 4. Ale ktoré pomôže si prechodom cez 10, áno? Ten prechod cez 10 nie je zložitý, lebo to sa dá aj z hlavy namiešať, áno? Prípadne môžeš vedieť tabuľku, ale tieto malé čísla dajú sa, áno, proste to akože vyskúšaš a namiešaš to. Každé to číslo je jednoznačne zapísané, takže treba robiť vždy nejakú skúšku správnosti. Áno, toto, čo je tu žlté dole, je vlastne skúška správnosti pre tú cifru, áno, pre to B. Áno, lebo tu bola napríklad 11, v desiatke vyzerá ako, no osmičky tam sú, 0 tam nie je, tam dvojka, je tam jednotka. No a dajme si ešte príklad opačný, to znamená, že máme číslo v dvojkovej sústave a chceme ho previesť do 16-kovej. Ten princíp je úplne rovnaký, akorát ide naopak. Ide naopak. To znamená, že čo sa stane? Najprv to číslo v dvojkovej rozsekáte na štvorice. Pozor, treba začať správa. Ja už som to tým zápisom trošku aj naznačil. Takže táto štvorica, no a tam tie dve jednotky, nevadí, že sú len dve, lebo tam pred nimi môžeš predpokladať tie tiché nuly. Áno, takže tam s tým nebude problém. No a každá tá štvorica zase teraz naopak skolabuje do jedného písmena, do jednej cifry v 16-kovej. Tak poďme na to. Keď si v dvojkovej máš toto číslo, tak to je čo za číslo? To desiatkové číslo je číslo 1. A ako vyzerá číslo 1 v 16-kovej? Ako jednotka. Áno? Takže posledná cifra toho čísla v 16 bude 1. Teraz tá červená štvorica. To čo za číslo je tu? Desiatkové. Mimochodom tam môže byť najvyš 15, áno? Tam môže byť najväčšie štvorciferné číslo. No tak čo to tam je? No tam je jednotka plus žiadna dvojka plus štvorka plus osmička. Áno, to je vlastne ten rýchly prevod do desiatkovej. Tak je tam číslo 13. A ako vyzerá číslo 13 v 16-kovej sústave?
Tu tie písmená, áno. 13 je písmeno D. Áno. Za nimi idú už iba 14, 15, F a F, písmeno F to končí, takže D. Táto štvorica to čo je? To je jednotka plus žiadna dvojka plus jedna štvorka, žiadna osmička. Stále sa pozeráš na tie štvorice. Štvorice. 4 plus 1, 5. Tak tam je to bez roboty. Áno. 5. No a na záver, pozor, na záver sú dve jednotky za sebou dvojkové, to je aké číslo? To je 1 plus 2, to je číslo 3. Áno, to je číslo 3. A tam je to tiež bez roboty. Tie od 0 po 9 sú identické. Takže takto vyzerá zase naopak prevod zo 16-kovej, z dvojkovej do 16-kovej. Rozsekáš na štvorice správa a každá z nich ti vyrobí jednu cifru. Áno, presne opačne. Predtým bol príklad, že zo 16-kovej vtedy jedna cifra sa rozpadla na 4. Takže toľko je tá finta medzi 16-kovou a dvojkovou. Pravda je taká, že túto fintu môžete robiť vždy, keď narazíte na ten mocninový vzťah medzi tými základmi. Áno, môžete robiť prevod zo 16-kovej do dvojkovej, vtedy sa to bude rozpadať na štvorice. Môžete robiť prevody medzi osmičkovou a dvojkovou, vtedy zasa tam budú trojice. A tak ďalej. Pozrime sa teraz na sčítanie alebo súčet v binárnej sústave. To znamená, naše hlavy, všetko je nastavené do dvojkovej, do binárnej sústavy. A otázka je, ako sčítavať v binárnej sústave. Skôr než si ukážem, ako sa sčítava v dvojkovej sústave, tak pozrime si, ako funguje sčítavanie klasických desiatkovej sústave. To je to, čo poznáme, to, čo bežne každý deň používame. A chvíľu to budeme pozorovať z toho dôvodu, lebo ten princíp je úplne rovnaký. Áno, takže my najprv sa akože zjednotíme v tom, že ako funguje sčítavanie v desiatkovej, a potom si ho demonstrujeme na dvojkovej sústave. V zásade to môžete robiť úplne v akejkoľvek sústave, princíp je stále rovnaký. No tak poďme chvíľu pozorovať sčítavanie v desiatkovej sústave. Napríklad, veľmi ťažký súčet 27 plus 78. Áno, 27 plus 78. No, vec prvá, treba mať zapísané tie príslušné rády nad sebou. Áno, jednotky nad jednotkami, desiatky nad desiatkami a teda. No a čo sa tu teraz deje? Správa, áno, správa od tých najmenších rádov, začneme sčítavať tie cifry nad sebou. To znamená 7 plus 8. Koľko je 7 plus 8? 7 plus 8 je 15. A teraz čo sa to deje? Výsledok je dvojciferný, ale tu na ten príslušný rad môžete zapísať iba jednu cifru. A ktorú cifru tam zapíšete? Tú poslednú z tohoto čísla. Áno, to znamená 5 zapíšete. A čo sa deje s touto jednotkou? Sa presunie do ďalšieho rádu. Áno? Toto sú jednotky, toto sú desiatky, to znamená, že vám dokonca narastie rád desiatok o jeden. A to je to, čo niekto si pamätá, alebo na prste, alebo si to tam poznačí, že prišla jednotka, áno, z nižšieho poschodia do vyššieho sa dostala jednotka. No a čo sa ide diať teraz? To isté. Sčítate všetky cifry, ktoré sú nad sebou, zistíte. 7 plus 2 plus tá jednotka, ktorá sa tam objavila, je koľko? Je 10. A zasa robíte to isté. Túto nulu napíšete a túto jednotku presúvate o rád vyššie, áno. Ale keďže tam už nikto nie je,
tak sa tam objaví práve tá jednotka, ktorá prišla. Áno, takže ten mechanizmus ako nie je náročný, ale treba si ho uvedomiť a treba si uvedomiť, že toto posúvanie do tých vyšších rádov sa deje kedy? Keď prekročíme číslo 10. Keď v desiatkovej prekročíte číslo 10, tak sa to prejaví na tých ďalších rádoch. A to je to, čo sa bude diať aj v dvojkovej binárnej sústave. Ako náhle vy pri tom súčte tých cifier prekročíte základ, to je dvojku, tak sa to prejaví na tom, že v tých ďalších rádoch sa vám budú vynárať ďalšie a ďalšie cifry. Áno, takže toto je pozorovanie a teraz poďme na konkrétny príklad. Takže máme konkrétny príklad, treba sčítať už v binárnej sústave dve čísla, ktoré vyzerajú takto. Skôr než začneme vôbec niečo robiť, ešte taká poznámočka. Tuto vpravo ja mám stále tú tabuľku takých tých základných prevodov z desiatkovej do dvojkovej. Toto je dobre mať niekde napísané, ale najlepšie si to pamätať. Pamätať v zmysle, že viete to tam namiešať. Áno? A s týmto budeme pracovať teraz. To je nevyhnutné. Takže to je jedna vec. A druhá vec, skôr než začneme počítať, urobme taký odhad, že čo by nám malo výjsť. Čo by nám malo výjsť. To znamená príklad, ktorý je zatiaľ v dvojkovej, tak v hlave len kvôli skúške správnosti zamyslíme sa, že čo by nám malo výjsť. No tak číslo 1010 v desiatkovej sústave, to je čo za číslo? To je žiadna jednotka plus dvojka, žiadna štvorka a osmička. Takže to je číslo 10. Áno, takže desiatkové to je číslo 10. A 4 jednotky v binárnej vyzerajú v desiatkovej ako? To je najväčšie štvorciferné číslo, to je číslo 15. Áno, číslo 15. 1 plus 2 plus 4 plus 8. 15. Takže malo by nám výsť číslo 10 plus 15, 25. A 25, ako vyzerá v dvojkovej sústave? Číslo 25 vyzerá v dvojkovej sústave, môžeme dať algoritmus, ale aby sme to tu nezahltili, dve jednotky 0, 0, 1. Je tak? To je jednotka plus žiadna dvojka, žiadna štvorka, plus 8, plus 16. Áno, 16 plus 8 plus 1 je naozaj 25. To znamená, k tomuto výsledku by sme sa mali teraz dopracovať. Tam v tom našom pôvodnom zádaní. Tak poďme na to. Poďme na to. Máme pekne podpísané správa. Táto 0 a táto jednotka. Sčítajte 0 plus 1 je koľko? Je 1. Jednotka vyzerá v dvojkovej ako? Ako jednotka. Takže napíšeš. Tam nie je žiaden problém. Ideš do ďalšieho rádu. 1 plus 1 je koľko? Je 2. Ale pozor, vy nemôžete napísať 2. Lebo dvojka, cifra 2 v binárnej sústave nie je. Takže 2. Pozrieš do tabuľky, že 2 to vyzerá ako 1, 0. Áno? To znamená, že ten výsledok je dvojciferný. A to čo sa teraz ide teda diať, keď je výsledok viac ciferný? No ide sa diať to, čo sme robili pred chvíľou v tej desiatkovej. Poslednú cifru zapíšeš, to znamená túto nulu zapíšeš a túto jednotku prenesieš o jeden rád ďalej. To znamená, táto jednotka sa musí dostať už tuto, áno, do toho tretieho stĺpca. Správa týchto číslo 1, 2, 3. Áno, nulu, poslednú cifru zapíšeš a to, čo je pre ňu, presúvaš ďalej. Presúvaš ďalej. No a pokračuješ. 1 plus 0 plus 1 je koľko? Je 2. Takže čo robíš? Nulu napíšeš, jednotku presúvaš. Nulu napíšeš, jednotku presúvaš.
Ideš ďalej, 1 plus 1 plus 1 je koľko? To je až 3. Ako vyzerá trojka? 1, 1. To znamená, že túto jednotku napíšeš a túto jednotku presunieš. Jednotku napíšeš a jednotku presunieš. No ale pretože tam už nič nie je, žiadne ďalšie cifry, no tak ona sa započíta. A porovnaj s výsledkom, ktorý mal výjsť. Teraz máme takýto príklad. Treba sčítať 3 čísla, ktoré sú rovnaké. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Mimochodom, to sú čo za čísla? To je 1 plus 2 plus 4, to je sedmička. Áno? 7, 7, 7, to je 21. A 21 vyzerá ako? 21 vyzerá ako... Dopredu sme sa pozreli, že čo nám má výjsť. 1 plus 4 plus žiadna osmička, ale 16. No? Takže malo by nám toto výjsť. Malo by nám ísť 1, 0, 1, 0, 1. 5-ciferné číslo. Tak poďme na to. Pozor, tých čísel už je tu viac. A vy ste možno už aj sami spozorovali, že keďže ten základ je veľmi malý, je to číslo 2, mimochodom to najmenšie, aký vôbec môže byť, to znamená, že veľmi rýchlo začnete dosahovať ten základ, to znamená, oveľa častejšie budete presúvať tie jednotky. Oveľa častejšie než v desiatkovej sústave. No tak poďme. Tak 1 plus 1 plus 1 je čo? To je 3. Pravú jednotku napíšeš, ľavú jednotku presúvaš. Pravú jednotku napíšeš, ľavú presúvaš. Ideš do druhého stupca. 1 plus 1 plus 4, číslo 4. Ako vyzerá číslo 4? Číslo 4 vyzerá ako 1, 0, 0. No a teraz čo sa ide diať? Túto nulu napíšeš, túto nulu presunieš o 1 rád ľavo a túto jednotku až o 2 rády ďalej. Áno? Vy jednoducho stále len rešpektujete to, čo vám vyšlo a stále to tam dáte, napíšete. No, takže túto nulu napíšeme. Áno. Túto strednú nulu presúvame tu. Áno. A tú poslednú jednotku, tú ľavú jednotku, táto bude pozor, tá bude až tu. Áno? Až o 2 ďalej. Až o 2 ďalej. No a to, čo vám tam vychádza, to stále rešpektujete. No idete ďalej. 1 plus 1 plus 1 plus 0, ktorá prišla, je číslo 3. A číslo 3 to už vieme, ako vyzerá. No? 1, 1. To znamená, jednotku napíšeš a jednotku prenesieš. A všimnite si, že oni sa vám tam môžu začať zhromažďovať, áno? Čím väčšie čísla budete počítať, čím viac ich bude, tým sa viac tam oni začnú zhromažďovať. Ale na tom spôsobe to vôbec nič nemení. Ideš ďalej. 1 plus 1 je čo? 2. 0 napíšeš, jednotku presúvaš. 0 napíšeš, no a tu už je prázdny stupec, tak už môžeš rovno aj napísať. Áno? A výsledok korešponduje s našimi očakávaniami. No, pozrime sa teraz na násobenie. To znamená súčin dvoch čísel. Treba písať bodku, aby ste to rozlišili od súčtu. Už nejdem pýtvať, ako sa násobí v desiatkovej, pretože to by bolo zbytočne komplikovanejšie, než to je teraz. Deje sa úplne to isté. Zoberiete to druhé číslo, mimochodom je vhodnejšie to druhé číslo písať to kratšie, aby ste tam menej tých riadkov vám vzniklo. No a robíte čo? 1 krát toto, 1 krát toto, 1 krát toto, 1 krát toto. Ano? A keď sa na tým zamyslíte, že máte násobiť číslom 1 a čokoľvek krát 1 je to pôvodné čokoľvek, tak vlastne je to len otázka toho, že odpíšete ten prvý riadok. Áno, odpíšete ho.
Pozor, treba ho odpísať tak, aby sa to začínalo pod tým príslušným rádom. To znamená 1, 1, 0, 1. Áno, treba veľmi striktne dodržiavať to zarovnanie. No teraz treba násobiť nulou. To nemusíte ani realizovať, pretože čokoľvek krát 0 je 0. A sú ľudia, ktorí sú naučení napísať túto všade tie nuly, čo ja považujem za zbytočné a môže to viesť k omylom. Pokiaľ tam vám vyjde násobenie nulou, tak vy pokojne môžete urobiť nič a hneď sa presunúť na ďalší rád. Len treba si dať pozor, že ak ste tú nulu naozaj preskočili, tak naozaj treba sa potom posunúť pod ten správny rád, v ktorom pokračujete. Áno, takže ja to tak urobím. To znamená, že teraz až o 2 som odsadil, lebo až o 2 som začal násobiť. Áno. No a zase treba roznásobiť jednotku, no tak to zase len odpíšeš, nič viac. No a keď takto vyčerpáš všetky cifry z toho druhého čísla, no tak počiarkneš a sčítaš, áno, sčítaš. Tu je, keď je žiaden znak, tak tiché plus. No a si tam, kde si bol pred chvíľou. Áno, si tam, kde si bol pred... Treba sčítať dve čísla. Treba sčítať dve čísla. Treba dať obrovský pozor. Tuto, kde nič nie je, tak tam sú nuly. Áno, tam sú nuly. Takže treba si ich tam aj dopísať. Áno, aby ste to mali pekne doplnené. No a treba sčítať, áno. No tak 1 plus 0, 1. 1 plus 0, 1. 0 plus 1, 1. 1 plus 1, 2. 0 napíšeš, jednotku presunieš. 0 napíšeš, jednotku presunieš. 1 plus 0, 1, 1, 1. Áno? Takže tam, to je to najjednoduchšie, čo môže existovať. Áno, tam buď to odpíšeš, keď násobíš to jednotkou, buď to priamo odpíšeš, a keď je 0, tak to len proste preskočíš, áno? Len pozor na to zároveň. Áno, pozor na to zároveň. No a ešte taká drobná skúška. Keď to pretlmočíme do desiatkovej sústavy, tak čo za príklad sa to tu deje? Toto je čo za číslo? To je 1 plus 2 plus 8. To je číslo 11. Áno? 8 plus 2 plus 1, to je číslo 11. Je násobené kým čím? 1 plus 4. Áno? 1 plus 4, 5. Takže malo by nám ísť 55. No otázka, či toto číslo je 55. Je to číslo 55? No a čo to tu je? To je 1 plus 2 plus 4 plus žiadna osmička, ale je tam 16 plus 32. No, tam sú mocnení dvojky však. No a treba to nejako rozumne posčutovať. 16 a 4 je 20. 23, 23 a 32, 23 a 32 je 55. Takže je to správne.